choď preč, teba tu nechcem. Tak predo mnou vidíte novú radu srnčích vábničiek od firmy Tetrao. Sú to vábničky, ktorými vieme napodobňovať hlasy srnčej zvery. Sú vyrobené z kvalitných materiálov, ako je drevo, plast, guma a sú oranžovej farby, čo nám veľmi dobre môže slúžiť, keď vám spadnú do trávy. Sú ľahko hľadateľné, veľmi ľahko ich vidíte. Tým, že sú vyrobené z plastu a z dreva, tak sú odolné aj voči pádom, škrabancom, sú odolné voči dažďu. Keď vám padnú aj do blata, ľahko sa rozoberú, vyčistia a môžeme ich opätovne používať. Základné predstavenie vábničiek máme za sebou a teraz sa pozrime k jednotlivým vábničkám, na čo nám môžu slúžiť a aké zvuky s nimi vieme napodobňovať. Pred sebou v rukách držím vábničku na napodobňovanie hlasov rujnej srny a skočného vrieskania srny. Je to takáto praktická vábnička, ktorá je opatrená dvomi časťami. Je to plastový oranžový náustok a takýto gumený balónik. Jednoducho sa to rozoberá, dáva sa to dokopy. Na spodnej časti toho balónika máme takýto otvor, ktorým si regulujeme ten hlas tej rujnej srny, ktorú budeme napodobňovať. Táto vábnička je určená pre úplných začiatočníkov, ako aj pre skúsených pokročilých vábičov. Vábničku jednoducho uchopíme do ruky, prstom si zakrieme otvor na vábničke a pomalým stláčaním vyľudíme jednotlivý zvuk. Táto vábnička je kombinovaná, čiže ak by nám nesedelo stláčanie gumového balónika, môžeme tú vábničku opačnou stranou, týmto oranžovým náustkom, vopchať do úst a jednotlivým ťahaním vzduchu vyľudíme takisto hlas rujnej srny. Na tejto vábničke vieme napodobniť aj skočné vrieskanie srny. Zase to bude podobným spôsobom ako na začiatku. Čiže chytíme vábničku do ruky, zakrieme si otvor na gumenom balóniku a prudkým stlačením vábničky vyľudíme zvuk skočné vrieskanie srny. V rukách držím ďalšiu novinku od Tetrao, je to vábnička na napodobňovanie hlasov rujnej srny. Je to vábnička, ktorá je vyrobená z kvalitného dreva. Je jednoduchá, ľahká, dobre sa používa, je prednastavená, čiže ten hlas rujnej srny sa nejakým spôsobom neladí. Jednoducho vábničku chytíme do rúk a jemným fúkaním vyľudíme zvuk rujnej srny. Poslednou vábničkou, ktorú si dneska predstavíme, je môj favorit. Je to vábnička vyrobená z plastu. Je takejto oranžovej farby. Je to vábnička, ktorá slúži na napodobňovanie zvukov rujnej srny a plaču srnčaťa. Táto vábnička sa dá jednoducho rozobrať na dve časti. Jedna časť je náustok, v druhej časti je takýto kovový jazyček, ktorý je opatrený plastovým krúžkom, ktorým si vieme ladiť jednotlivý zvuk. Na vábničku sa dá vábiť z obidvoch strán. Z tej tenčej strany vábime alebo napodobňujeme hlas rujnej srny ťahaním vzduchu do seba. Z opačnej, z tej hrubšej strany fúkame jemne do vábničky a vyľudíme jednotlivý hlas rujnej srny alebo plač srnčaťa. Vábnička je odolná voči nárazom, poškodeniu, jednoducho sa očistí tým, že je spratná, je jednoduchá, ľahká a ľahko čistiteľná. Dúfam, že vám moje rady pomôžu. Vrele vám odporúčam tieto srnčie vábničky.
Na záver vám prajem veľa úspechov počas srnčej ruje pri imitovaní hlasov srnčej zvery. Takisto budem veľmi rád, keď mi pošlete spätnú väzbu.